Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Vítajte na tlačovej konferencii predsedu Národnej rady Slovenskej republiky a zároveň predsedu Slovenskej národnej strany pána Andreja Danka. Taktiež mi dovolte privítať zástupcov Slovenského živnostenského zväzu, osobitne prezidenta zväzu pána Stanislava Čižmárika, ďalej generálnu sekretárku pani Miriam Belušovú a viceprezidenta zväzu pána Jana Palenčára. Témou dnešnej tlačovej konferencie sú opatrenia pre živnostníkov. Nech sa páči, pán predseda, máte slovo. Vážené dámy, vážené páni, vážený pán prezident, milí priatelia a živnostníci, sám sa cítim ešte stále živnostníkom, aj keď som pozastavil svoju činnosť. 15 rokov som na základe obdobného zákona, akým je živnostenský, ako advokát, dá sa povedať, vykonával slobodné povolanie. Teda veľmi dobre chápem, čo je to zamestnávať ľudí, čo je sa báť o to, či budete mať na výplaty, platiť odvody, dane. Vychoval som 18 koncipientov a som hrdý na to, že som si tým obdobím prešiel. Snažím sa vždy, keď robíme zákony, aj keď sme niekedy napádaní, diskutovať s odborníkmi z prostredia, tak ako to bolo minulý týždeň, kedy sme navrhli podnikové byty. Som človek, ktorý praxou prešiel a živil sa sám. A veľmi dobre viem, o čom rozprávam, keď hovorím o odpisoch, o účtovných závierkach, na rozdiel od niektorých kolegov v politike. Chcel by som povedať, že sú za mňou ľudia, s ktorými som komunikoval, keď som ešte nebol, ale nemohol vedieť, že budem predsedom Národnej rady a že Slovenská národná strana bude v parlamente. Poznal som ich z bežného života, najmä Janka Palenčára, a často sme diskutovali, ako zľahšiť život živnostníkom. Mnohí z vás ako novinári ste možno ocenili paušálne výdavky, ktoré sa veľmi ťažko rodili. Dá sa povedať, že tým prvým úspechom, ktorý dosiahla Slovenská národná strana vo vzťahu k živnostníkom, bolo zvýšenie paušálnych výdavkov. Prial by som vám vidieť tú hádku s pánom Kažimírom a prial by som vám vidieť tie konflikty, keď sa to rodilo. Dnes mnohí z vás nemusíte zberať bločky a využívate paušálne výdavky. Snívali sme o tom, podarilo sa. Na poslednej schôdzi bolo schválené, že najmä živnostníci, právnické osoby, ktoré majú obraty do 100 000 eur, platia 15% daň. A znova, mnohí sa smiali, zosmiešňovali to rôzni novinári, rôzne komiksové stránky, že 15% nie je možné presadiť. Ja si uvedomujem, že keby sme to urobili pre všetky firmy, bolo by to 100 miliónov zásahov do štátneho rozpočtu, ale podarilo sa aspoň tým, ktorí majú príjem do 100 000 eur. Áno, myslím si, že Slovensko by malo mať 15% korporátnu daň. Nebudem tu hovoriť o iných znižovaniach, napríklad DPH na ubytovanie, DPH na potraviny, ale dnes sme sa stretli so zástupcami živnostníkov preto, aby sme vyhodnotili, čo sa všetko podarilo, vrátane administratívnych úspor pre živnostníkov a čo sa ešte lepšie robiť dá. Debatovali sme teda o nástrojoch, ktoré sme schválili, ale vzájomne sme konštatovali, že mnoho živnostníkov, ale ani podnikateľov nevie, aké nástroje môže využívať po schválení i po poslednej schôdzi. Chcel by som povedať, že mnoho podnikateľov nevie to, že napríklad ak vypláca odmenu v júni formou 13. platu, do 500 eur neplatí odvody a dane. To znamená, pre ľudí a pre podnikateľov je to výhodné, pretože ak vám klasicky dával podnikateľ 500 eur, videli ste na výplatnej páske nejakých 370 a pri tomto proporcionálnom nastavení môžete vidieť na výplatnej páske až 470 eur. A zamestnávateľa to nestojí 720 eur. Čo sa týka druhých nástrojov, akými sú príspevky na rekreáciu, ktoré sme zaviedli aj pre živnostníkov, často si aj živnostníci, aj podnikatelia neuvedomujú, že vlastne môžu ušetriť na odvodoch a daniach tým, že prispejú na túto dovolenku. Ak si to vezmete pri rekreačnom poukaze, 275 eur, ktoré vám prispieje zamestnávateľ, 225 eur, znamená v priemere 20 eur, znova bez odvodov, bez daní. Asi o rekreačných poukazoch nemusím už dneska nikoho presviečať, ako pomáhajú slovenskej ekonomike a snažíme sa do budúcna aj takým poučením podnikateľov vysvetliť, že sa im vlastne oplatia tieto nástroje.
Poviem dnes exkluzívne na tejto tlačovej konferencii, že okrem toho, ako sme navrhli príspevky na rekreáciu plošne zavedené od 1.1.2021, a znova podotýkam, sú to nástroje bez odvodov, bez daní, kde poprosím ja o pochopenie živnostníkov, budú rozšírené účely využitia príspevkov na rekreáciu. Dnes môžete ísť na rekreáciu vy, alebo zaplatiť školský tábor svojich detí. A my budeme navrhovať, a povedal som to dnes exkluzívne živnostníkom, aby ste rekreačným poukazom mohli urobiť radosť svojim rodičom alebo starým rodičom a zaplatiť im kúpeľný pobyt. To znamená, ak máte nárok a získate rekreačný pobyt, nič vám nebráni, aby ste na Vianoce urobili radosť i svojim rodičom a starým rodičom. Ja som presvedčený, že tak ako tých 15% schválilo 130 poslancov, že i tento návrh schválí 130 poslancov. Čo sa týka ďalšieho nástroja na šport, sme zaviedli príspevok na šport. Znova, ak máte dieťa a ste zamestnaní viac ako 2 roky a chcete prispieť na šport svojho maloletého dieťaťa 225 eurami maximálne, môžete svojmu zamestnancovi vysvetliť, že je lepšie, aby vám prispel 275 eur na športujúce vaše dieťa, ako vám dal odmenu. Je to dobrovoľný nástroj a pomôže športovým klubom. Prečo tu tak obšírne hovorím o týchto nástrojoch? Hovorím tu o nich preto, že mi je ľúto, že nie sú využívané a často nie sú pochopené. Často dnes ľudí zaujíma nejaký hlúpy brept ako podstata tých nástrojov, ktoré presadzujeme. My sme sedeli dnes so zástupcami živnostníkov, aby sme pripravili ešte ďalšiu várku veci, ktoré môžu živnostníkom pomôcť. Som pripravený poslaneckým návrhom presadiť to, aby prechod firmy živnostníka na blízkeho príbuzného nebol zdaňovaný, aby bol bezproblémový. Hovoríme o niektorých ešte špecifikáciách v živnostenskom zákone. Ale na záver môjho vystúpenia sme sa zhodli, a verím to potvrdia aj zástupcovia živnostenského stavu, že sa nemáme za 3 roky za čo hanbiť vo vzťahu k živnostníkom. Urobili sme množstvo opatrení, ktoré tým klasickým živnostníkom zľahčujú život. Dnes, ak používate paušálne výdavky, nemusíte sa trápiť zberaním bločkov, naháňaním účtovničky a platiť jej, aby vám to zúčtovala. Je to veľmi ľahké opatrenie, ktoré zvládne každý, veľmi ľahké zúčtovanie. A myslím si, že do budúcna aj štatistiky už dnes ukazujú, že ten prepad odovzdania živnostenských listov sme zastavili, čo je veľmi dôležité. Ja vždy si myslím, že štát má vsádzať na strednú vrstvu, na strednú skupinu obyvateľstva, pretože tá je základom fungovania štátu. No a úplne na záver vec, ktorú sme si dali ako vzájomné zadanie, ako doslova domácu úlohu, je, že zlepšíme osvetu o týchto opatreniach. Že zlepšíme osvetu jednak pre zamestnancov, jednak pre samotných živnostníkov a vo vzťahu aj pokiaľ je živnostník zamestnávateľom, aby ľudia dostali oveľa viac informácií, ako tieto nástroje využívať. My naozaj niekedy žasneme, že ani veľké firmy, ani živnostníci o týchto nástrojoch nevedia. Sú to nástroje, ktoré im môžu ušetriť odvody a dane. Sú to nástroje, ktoré sú v konečnom dôsledku príjemné aj pre samotných zamestnancov, vytvárajú sociálne väzby. A v západných štátoch sú samozrejmosťou. Ak je niekomu smiešný 13. 14. plat, tak sa teraz držte. V Rakúsku je aj 15. 16. Pre nás nepochopiteľné, ale musíte si uvedomiť, že tie 13., 14., 15., 16. sú často formou odmeny. A Slovensko je jeden z mála štátov, ak nie jediný v Európe, ktorý má systém oslobodenia od odvodov a daní na 13. a 14. plate. Neexistuje takýto jedinečný systém, ako máme my. Pri 13. plate chcem povedať jednu vec. Takmer 18-krát vzrastlo používanie týchto 13. platov medziročne. A ja som veľmi rád, že ľudia začínajú chápať, čo sú príspevky na šport, príspevky na rekreáciu, že môžu použiť paušálne výdavky a množstvo iných nástrojov. Dobre mi padli slová, ktoré som počul od zástupcov živnostenského stavu
A chcel by som aj verejne poďakovať, že nás aj motivovali ako predstavitelia živnostenského stavu pri tejto legislatívnej činnosti. Prosím, pomôžte aj vy, novinári, aby možno aj po tejto tlačovej konferencii aj vaši kolegovia, aj živnostníci, aj zamestnanci vedeli, aké nástroje môžu využívať, aby nepozerali len doslova na mediálne bubliny, ale skúste vy, keďže tu predpokladám, ste profesne zdatní novinári, ktorí rozumiete, čo je to daňovo uznateľný náklad, čo je to odpočet, čo je to odpis a ďalšie veci, že pomôžte tým ľuďom, aby tieto výhody mohli a benefity používať. Ďakujem ešte raz. Slovenský živnostenský zväz je združenie, ktoré teraz združuje cechy a združenia celého Slovenska. A máme na pamäti teda práve dobro, alebo proste vytvorenie čo najlepších podmienok práve pre živnostníkov, ktorí podnikajú v malom a strednom podnikaní. Sme veľmi radi, že sme našli také pochopenie teda práve u pána predsedu parlamentu. A môžem teda ako potvrdiť z histórie, že pred mnohými rokmi, keď organizoval ako meetingy, a ja som sa tam za Slovenský živnostenský zväz vtedy toho zúčastnil. To, čo som počul, som si povedal, no keby aspoň čas z tohto sa naplnila, to by bolo fajn. To sú mnohé roky dozadu. Dnes, keď to vyhodnocujeme, naozaj môžeme bez ohľadu na nejakú politickú príslušnosť, pretože našim záujmom je v prvom rade to, čo je dobré pre živnostníkov. A to, že sa podarili 60% paušálne výdavky, teraz 15% daň, to sú podmienky, ktoré zľahšujú práve tým drobným malým živnostníkom, ktorí zarábajú proste tie menšie čiastky, ale pretože veľkí podnikatelia majú okolo seba teda celé právnické oddelenia a vedia sa brániť a pripravovať legislatívu. Drobní živnostníci proste toto nemajú, takéto zázemie, preto teda ako vítame takúto snahu, teda význam v ústrety. My síce spracovávame, navrhujeme, píšeme rôzne desatorá a častokrát sa míňajú účinkom. Tento raz možno povedať, ako za posledné roky naozaj sme našli pochopenie a to, čo sa živnostníkom zlepšilo v posledných rokoch, určite všetci vítajú. Zároveň sme rokovali o tom, aké opatrenia možno pripraviť ešte ďalšie. Naša legislatíva tá nie je pripravená na to, aby chránila práve tých drobných živnostníkov a preto teda ako k tomu robíme teda my maximum, čo dokážeme urobiť a o týchto veciach by vás poinformoval o tých chystaných opatreniach, ktoré sme prerokovali náš podpredseda inžinier Palenčar. Ďakujem pekne. Dobrý deň. Postavenie živnostníkov spoločnosti, tak ako vieme, nie je vyrovnané. Na jednej strane máme na Slovensku skoro 350 tisíc živnostníkov, obrovskú masu. A na druhej strane ich sociálne postavenie, ich postavenie v rámci konkurenčného boja je veľmi nevyrovnané. Na jednej strane živnostníci ručia celým svojim majetkom, to mnohí z vás dobre vedia ako živnostníci. Na druhej strane naozaj štát tú podporu, ktorú poskytuje živnostníkom, je naozaj minimálna. My chceme privítať tie opatrenia, ktoré sa prijali, legislatívne opatrenia, ktoré sa prijali, ktoré hovorili moji predrečníci. V prvom rade sú to paušálne výdavky, je to 15% na daň, ale práve aj spomenané športové poukazy či rekreačné poukazy sú veci, ktoré do veľkej miery môžu živnostníkom pomôcť. A tu je úloha pripravovaných aktivít Slovenského živnostenského zväzu spolu s Národnou radou a s príslušnými ministerstvami, aby sa naozaj
naši živnostníci, mali podnikatelia, dozvedeli, aby dostali do ruky manuál, ako používať tieto legislatívne nástroje na to, aby si znížili svoje daňové zaťaženie, na druhej strane zlepšili svoje sociálne postavenie. Tých vecí, ktoré máme my ešte dnes ako návrhov, je veľké množstvo. Je predpoklad, že nestihneme všetky v tomto volebnom období. Tieto sa týkajú tak živnostenského zákona, predovšetkým jednotlivých remesiel, jednotlivých profesí, ale takisto sa to týka daňového a odvodového zaťaženia. Vieme, že daňové a odvodové zaťaženie je na Slovensku jedno z najvyšších v Európskej únii. Toto v tejto chvíli vieme čiastočne regulovať práve, povedzme, cez využitie štatútu 13. platu, štatútu rekreačného poukazu či športového poukazu. Môžem sa na to pozrieť aj z pohľadu funkcionára športového klubu, kde dnes máme v Interi Bratislava 300 detí. 300 detí, ktorých rodičia platia 40 eur mesačne. Je to niečo, čo kryje náš klub rozpočtovo asi na 20%, čo je veľmi málo. Na druhej strane snažíme sa s týmto bojovať a viem si predstaviť, a pokiaľ sa už s rodičmi dnes bavíme o tom, že tieto poukazy budú čiastočne preplácané, tak to veľmi vítajú. A túto osvetu vlastne treba šíriť ďalej. Pokiaľ by ste mali záujem ísť aj do konkrétnych návrhov, ktoré máme dnes pripravené v legislatívnych zneniach, to sa týka zmeny živnostenského zákona, veľmi radi vám aj toto odpoviem, ale to je trošku širšia téma. Takže asi toľko to za mňa. Dobrý deň, Andrej Horvát, teatri pri tých rekreačných poukazoch, tam sa teda mení ten adresát, budú to môcť využívať rodičia, mení sa aj tá výška príspevku alebo tá zostava? Veľmi dobre viete, že je otvorený tento zákon a chcem povedať, áno, dnes som to prvýkrát verejne povedal, že budete môcť rekreačný poukaz použiť nielen pre svoje dieťa v detskom tábore, nielen pre seba na svoju dovolenku, tam ešte upravujeme aj použitie a započítanie tej sumy na raňajky, tam vznikajú rôzne výkladové problémy. No a tým tretím novum, ktoré má byť zavedené, je, aby ste mohli príspevok na rekreáciu darovať, na kúpeľný pobyt alebo rekreáciu svojim rodičom. A ja chcem, aby to boli aj starí rodičia. Takže toto bude podané poslancom Bernaťakom v rámci čítaní. Máme to pripravené v písomnej podobe a chystali sme si to tak, aby sme to v správny čas oznámili verejnosti, aby verejnosť chápala, že aké množstvo využití ten príspevok na rekreáciu okrem daňových úľav odvodov má. Nič sa nebude znižovať. Asi už dneska nikto nepopiera, že rekreačný poukaz zabezpečil do štátnej kasy stovky miliónov eur. Ak môžem poprosiť, máte podporu na zmenu pravidel pre interrupcie v koalícii, pán Danko? Ak by sme neviem, skúsme k tému ešte. Tak potom počkám. Ak nie sú ďalšie otázky, tak vám ďakujem za pozornosť. Ďakujem.